Sága rodu Podmanických, 5. časť. Rafael po bratovej smrti. Po smrti Jána Podmanického v roku 1545 sa ocitli všetky rodinné majetky v rukách Rafaela. Zo všetkých strán, cítiac oslabenie jeho rodinných pozícií, začali sa naň vznášať žaloby za prečiny z minulosti a s nimi súvisiacim ulúpeným majetkom. 30. augusta 1547 sa Rafaelovi opäť podarilo dostať do priazne kráľa, keďže ten ho opäť prijal do svojej milosti a nariadil pre neho poskytnúť ochranu. Následne 23. septembra 1547 mu kráľ udelil aj právo voľne si nakladať so svojím majetkom a odtrhnutím od Lietavy daroval mu majetok Chlmec spoločne s kráľovským právom. Medzi Rafaelom a Mikulášom Kostkom vrcholia v tomto období trenice o vlastníctvo mesta Žiliny, ale aj k mestu prisluchajúcich majetkov Krásna a Závodia. Medzi oboma sa v roku 1548 rozpútal dlhé roky sa tiahnúci spor o česť. Podmanický konkrétne obviňoval Kostku z viacerých prečinov. Spor sa bezvýsledne vzájomným obviňovaním tiahol v podstate až do smrti Mikuláša Kostku. Rafael však nezostal ani v tomto období krotkým baránkom, ktorý rieši spory len naťahovaním sa cez súdy. Keď si dovolili muži nitrianskeho biskupa Františka Turzu v roku 1548 páchať násilnosti na jeho sluhoch, Rafael reagoval po svojom, útokom a rabovaním jeho majetkov. Jeho útoky na cirkevné majetky pokračovali obsadením opáctva Kolos v nitrianskej stolici. Stále ho veľmi zaujímala Žilina. Kráľ mu 26. augusta 1548 nariadil, aby obsadený a opevnený kostol v Žiline vrátil pôvodnému účelu a aby sa neopovážil od Žilinčanov vyberať mimoriadne dane. 14. októbra 1548 znovu nabáda Rafaela, aby nevynúcoval od Žilinčanov ďalšie dane, nakoľko tí sú podľa starého práva povinní prispievať len 200 zlatých ročne na údržbu hradu Lietavy. Žilinu získal znovu Kostka, i keď ju Rafael podľa listiny z 27. decembra 1548 kúpil za 100 poddaných. Král sľúbil Rafaelovi za jej vrátenie Kostkovi odmenu v podobe majetkov rovnajúcim sa hodnote 100 poddaných. Ten sa ani po tomto však príliš neponáhľal s odovzdaním tak výnosného majetku do rúk svojho soka. V lete 1549 panovník na základe dohody odobral Rafaelovi za určitých podmienok hrady Súča v Trenčianskej župe a Palotu v župe Veszprímskej. Cez Rafaelove majetky prechádzala obchodná cesta, po ktorej sa prevážala meď z Banskej Bystrice do Tešína. Kvôli lepšiemu spojeniu sa rozhodlo v lete 1549 o rekonštrukcii tejto cesty. Kráľ v tomto smere vyzval zodpovedné úrady k jednaniu s vlastníkmi pozemkov na tejto ceste, hlavne pritom s Rafaelom Podmanickým. Rafael sa 1. septembra 1549 znova dostáva do nemilosti panovníka v súvislosti so sporom o hrad Hričov, keď panovník rozhodne v prospech oponenta Imrefiho a Rafaela odsudzuje na stratu hlavy a majetkov. Tento hrdelný rozsudok kráľ opakuje i v listine z 9. septembra 1549. Tieto slová mali v tejto dobe váhu ako sneh z jary, pretože už 15. septembra Ferdinand prikazuje uhorskej komore vyplatiť Rafaelovi za mesto Žilinu 2000 zlatých. Dohoda medzi oboma bola uzavretá aj 24. októbra, kde sa Rafael zaviazal odovzdať kráľovi hrad Súču výmenou za 2000 zlatých a 4000 zlatých namiesto 100 poddanských fundusov. Ak by toto kráľ nevyplatil, Rafael sa v dohode zaviazal, že mu bude stačiť aj panovníkova podpora v sporoch proti iným feudálom o vlastníctvo hradov Hričova a Lednice. Nedôvera Ferdinanda voči Rafaelovi, poznačená pestrou minulosťou,
Pretrvávala i pri odovzdaní súče. Svedčí o tom celý rad listín, v ktorých sa panovník snaží poistiť si uskutočnenie tohto aktu, okrem iného i vyslaním čo najväčšieho počtu vojakov z trenčianskeho kapitanátu. Rafael v tomto prípade prieťahy nerobil a súču v pokoji odovzdal. Uvedomoval si zložitosť svojej situácie. Panovník si v otázke platenia vybral preňho lacnejšiu cestu a 26. decembra 1549 udelil Rafaelovi Podmanickému kráľovské právo na hrady Lednicu i Hričov s príslušenstvami. V roku 1550 sa na Rafaela Podmanického vznieslo obvinenie, že na Hričovskom hrade razil falošné mince. Vyšetrovacia komisia prehľadala Hričovský hrad, no žiadne prístroje ani osoby vyznačujúce sa v tomto remesle nenašla. Obvinenie Rafaela v tejto súvislosti preto uznala ako bezpredmetné. 29. mája 1550 dal palatinský miestodržiteľ Rafaela Podmanického titulom donácie voviesť do vlastníctva hradov Hričova a Lednice. 18. septembra prikázal kráľ v otázke razenia falošných peňazí zatknúť raziča Ondreja Šadeka, ktorý sa zdržiaval na majetku Rafaela Podmanického. Pátranie nepoľavilo a 10. januára 1551 upovedomuje Uhorskú komoru, že sa mu podarilo zistiť, že Šadek sa zdržuje v Břeclavi. O ďalšom osude Ondreja Šadeka už rodové listiny mlčia. Rafael viedol niekoľko rokov súdny spor s Michalom Kostkom a jeho manželkou ohľadom zajatia 3 Rafaelových koňov kostkovými mužmi. Rozsudok v tejto veci padol 24. mája 1552, keď bola Kostkovi a manželke uznaná vina za tento v tej dobe dosť vážny čin, keďže kôň bol veľmi cenným majetkom. Rafael sa znova oženil. Svedčí o tom listina z 30. decembra 1552, v ktorej svojej novej manželke Janke Lomniciovej ako snubný dar daruje Bystrický hrad. 1. septembra 1553 sa dohodol Rafael s Ferdinandom I. na okamžitom odovzdaní hradu Paloty a pri Rafaelovej smrti bez potomkov aj hradov Bystrice, Lednice a Hričova. Podmienkou však bolo, že po jeho smrti pri prevzatí spomínaných majetkov Ferdinand vyplatí Rafaelovej vdove za Bystrický hrad 12 000 zlatých. Z tohto vidieť, ako si Rafael sám uvedomoval strategický význam tohto hradu nielen pre jeho rod, ale i to, že už v tomto období sa začal obávať svojej predčasnej smrti. V roku 1554 Rafael ochorel. Ferdinand I mu vzhľadom na jeho chorobu odobral funkciu kapitána. Rafael Podmanický podľa dohadov zomrel začiatkom novembra 1558. Viaceré okolnosti a dôkazy však nasvedčujú, že Rafael zomrel okolo 8. až 9. februára 1559. Rafael podľa všetkého v jeseni 1558 veľmi ochorel, čo prispelo k šíreniu zvestí o jeho smrti. Uhorská kancelária, dozvediac sa túto správu bez čakania na overenie, okamžite jeho majetky spísala a zabavila. Začali sa však šíriť chýry, že Rafael nezomrel. Vyslali teda trenčianskeho podžupana Jána Baračkajho k Podmanickému, aby zistil skutočný stav. Ten Rafaela, ťažko chorého, ale živého našiel 10. decembra 1558. Kráľovská kancelária a Uhorská komora tak museli počkať na výsledok priebehu jeho choroby. Dočkali sa vo februári. Vdova po Rafaelovi v zmysle dohody uzavretej medzi kráľom a ním vyzýva kráľa 10. marca 1559 k tomu, aby si mohla ponechať pre seba Bystrický hrad. Kráľ podľa textu dohody uzavretej s Rafaelom však bol viazaný pri prípadnom prevzatí hradu zaplatiť vdove obrovskú sumu 12 000 zlatých.
O tom, že sa z toho snažil vykrútiť, hovorí listina z 9. mája 1559. Nakoniec kráľ prevzal a neskôr znova pridelil v podstate všetky majetky baróna Rafaela Podmanického, aj Bystrický hrad. Vdova po Rafaelovi sa márne snažila získať pre seba to, čo jej podľa dohody patrilo. Bystrický hrad Ferdinand I. daroval za ohromných 50 000 zlatých Gašparovi Serédimu s manželkou a synom. 15. novembra 1563 dáva Ferdinand I. hrad a Byčiansky hradný kaštiel s príslušenstvom za 17 000 zlatých Františkovi Turzovi. Majetkové pomery po Podmanických sa riešili ešte aj skoro po 100 rokoch. Napríklad 7. júla 1641 vypočúvali svedkov ohľadom okolností, či hrad Lietava bol majetkom Mikuláša Kostku a či on bol nepriateľom Rafaela Podmanického, ale aj či svoju dcéru vydal za Františka Turzu.